Teraz sa tak trošku zabávam pesničkou, ktorú som nazval Jediný a jediná. Takže, máme nejaké témy, ja robím trošku text. Stále to nemám. Aj keď teda text je, ale jedna jediná veta mi tu chýba. Neviem ju, proste neviem ju. O slákoch, ale asi by som najprv tam nahrala gitaru. Skúsim si ísť po gitaru. Idem po gitaru. Na to, aby vás nebolo prst z basy, tak treba použiť rukavicu a najlepšie takú, čo je do zahrady. Nesľubujem ti viac než viem. V dome večnú jar a v prítmi izby úsmev a čaj. Chcem, nech vieš, že rozumiem. Ak sa ti v diálke začne cnieť, budem ťa čakať na ceste späť. Sme jediní a jediná. Chcem, nech vieš, že rozumiem. Ak sa ti v diálke začne cnieť, budem ťa čakať na ceste späť. Už od toho zvihu už trošičku pridaj. Ja myslím, môj
podstate... V podstate, avšak, jakoli... Plus minus. Plus minus. Ale to kvázi toto je. Ale to kvázi na hranie na margo okraja. Sľubujem ti náruč hviezd, zlaté ryby, čo plnia pranie, rýchlo na počkanie. Mám len dlane, čo chcú ťa vyhať, hlbokou nocou aj dom, niekam do skutočných snov. Nesľubujem ti viac než mám. Jasné, že tam pôjde crescendo, vieš, sa to akože takto... Musí sa hlavne postaviť konečne a prestať lietať po štúdiu, to by dosť pomohlo. Mám obavu, že to dáš strašne vysoko. Tvoja obava sa ako vždy ukáže hlboko neopodstatnená. No tak to si ja omyle, absolútne. Let's go. Haló? Nesľubujem ti náruč hviezd, zlaté ryby, čo plnia prianie, rýchlo na počkanie. Dám vodne, čo chcú ťa viesť, hlbokou nocou aj dňom, niekam do skutočných snov. Shut the door! Si tam? Oh, sme jediní a jediná. Oh, na zemi jediný a iba pre seba. Oh, keď tebou voňajú izby domu. Vtedy zas prežívam všetko znovu, znovu. Srdce je jediný zvuk a iba vďaka nemu je počuť, že si blízko. Ach, idem k tebe, dobre? Oh. Máme večeru, dobrú chuť. Ďakujem, aj teba. Ďakujem. Slíže. Ty máš slíže zase? Ja mám slíže s tvarohom a s lekvarom. Dobrú chuť. A ty čo máš? Pomleté... Love. Pomleté netopierie hlavy? Vezme sa. Chrúmeš to jak zajac ďatelinu. Prišli sláky. Čo by? Čela. Taký dobrý. Čaute.
prepáčte, ale trošku sme tam mali falošný tón. Je. Pred chvíľočkou. Pred chvíľočkou, dobre. Teraz. Ty vám povieš, že kde strih. Ktorý to je? No. Strih 49. Nevadí? 6, 7, 8, 9. Takže tam už striháš, to znamená, že máme hráč 47, hej? Ja púšťam 45 a vy 7 hráte. Tak, a toto ste nahrali. Tak, sláky sú hotové. Sláky sa nahrali, všetky možné, ktoré aj nemožné. Jediný a jediná je týmto pádom takmer uzavretá. Hlbokou nocou a dňom niekam do skutočných snov.